Wendy froze this shit so hard. AO leaves, you gotta kill. Kurvy ranujú na záchod, je to len pojebané piko a každá bitch vyfajči mi dick a ty sa chováš jak taký bitch, obyčajný snitch. Vyfajčil si 0,5 a odletel si do nebies. Myslel si, že každá bitch vyfajči ti dick. Fúkol si pervitín a myslel si, že si to Young G roku, ale nejsi nič, si len obyčajný debilek, ktorý pofajči mi dick. Pofajči mi dick a pofajči mi dick a jebneš LSD a myslí si, že si rich. Nejsi nič, si len broke shit, papuješ ďalšie drugs a myslíš si, že vyliečiš všetky depresie. V tvojej hlave je ten shit. Liečíš depresie a páliš ďalší lacný vid, ale zapal si cigaretu a pochop, že si nič. Daj si radšej trip, aby si nebol ďalší overený snitch. Overený snitch a overený snitch. Si ten overený snitch, ktorý snitchuje všetko, ale nedozvie sa nič, pretože si len obyčajný snitch. Obyčajný snitch. Nakrmíš tvoju bitch s tými lacnými kolami a povieš jej, že to je 300 mg Punisher, ale je to len shit, ktorý má 30 mg. A keď sa ťa niekto spýta, čo je to za M-ko, nemám z toho zreničky. Nenabehla sanka, povie, že to je ďalší lacný shit, lebo si overený pitch. Žiaden plak, ani žiadne drugs v tvojej ruke nenájdem, ani v krvnom obehu nemáš nič, len slabý shit. Slabý shit, slabý shit, slabý shit, shit.